Amen. So in our last presentation, V našej poslednej prezentácii we started to talk about the Reformites, sme začali hovoriť o reformačných liniách and we showed that our greatest need as Adventists is a revival. a ukázali sme, že naša najväčšia potreba ako adventistov je oživenie. And then we showed what a revival is and then what a reformation is, A ukázali sme, čo je oživenie, čo je reformácia and that you can have a reformation without a revival. a že nemôžeme mať reformáciu bez oživenia. And then we went on, we saw that a revival comes from the books of Daniel and Revelation. A videli sme, že oživenie prichádza z kníh Daniel a Zjavenie. So, and then we showed that prophecy is seen to be on a line, Videli sme, že proroctvo bolo videné na línii and that this line has waymarks, a že táto línia má milníky, which are prophetic events, ktoré sú prorocké udalosti. or let's say historic events in connection with prophetic fulfillment. Alebo vlastne historické udalosti v spojitosti s naplnením prorockých And proroctva. we are told that we need to study or put prophecy on a line. Je nám povedané, že my máme dávať proroctvo na líniu. And then we saw that there is nothing new under the sun. A videli sme, že pod slnkom nie je nič nové. Everything which was will be again, Všetko, čo bolo, bude znova. and everything which will be was already. A to, čo bolo, And to, čo bude, bolo. and we showed from great controversy that the Lord's dealing with man is ever the same. A z veľkého sporu sme ukázali, že to, ako Boh robí s ľuďmi, je vždy rovnaké. So he will deal with us in the same manner as he did with Moses or Noah or Elijah. Takže s nami sa bude zaobchádzať rovnako, ako sa zaobchádzalo s Eliášom alebo Mojžišom. And then we showed that all these stories from the Bible, A ukázali sme, že všetky tieto príbehy z Biblie, that they speak more about the end of the world že hovoria viac o konci sveta, than for their own time. ako pre náš vlastný čas. So we take all the Hovoria viac o konci sveta, ako pre svoj čas. stories of the Bible and apply them to our time. Takže my vezmeme všetky príbehy z Biblie a aplikujeme ich na našu dobu. Okay, and we ended with the point Skončili sme tam, that Satan is seeking to tear down these waymarks že Satan sa snaží roztrhať tieto milníky and replace them with different theories. a nahradiť ich s inými teóriami. And these other theories, they bring more confusion than actually genuine light. A tieto nové teórie prinášajú viacej zmätku ako svetla. And we demonstrated that this happened with the waymark, for example, of the daily. A toto sme ukázali, že sa to napríklad stalo s milníkom ustavičnej. The same can be demonstrated also with different waymarks. A to isté môže byť ukázané aj s inými milníkmi, But it's not subject of this study. ale to nie je predmetom tohto štúdia. So we want to continue now. Chceme pokračovať. And now we want to look at a pattern of a reformed line. Pozrime sa na ten vzorec tej reformačnej línie. Okay? So we have a quite long quote from Ellen White, Máme celkom dlhý citát od Ellen Whiteovej and we're going to read that. a prečítame ho. And this is from Early Writings, page 258, paragraph 3. Je to z ranných spisov 258. And you can read the first two sentences. Prečítam prvé dve vety. Videla som dobre stráženú skupinu, ktorá pevne stála, nedávajúc žiaden význam tým, ktorí zneisťujú postavenú vieru tela. Boh na nich pozeral so súhlasom. Okay, and one more. Boli mi ukázané 3 kroky posolstva prvého, druhého a tretieho anjela. Okay, so Ellen White is here shown 3 steps. Kde sú ukázané 3 kroky? And these steps are very important. Tie kroky sú dôležité. And these steps are the first, the second, and the third angel's messages. Tieto kroky sú posolstva prvého, druhého, tretieho anjela. Okay, the next two sentences. Ďalšie dve vety. Môj sprevádzajúci anjel povedal: Beda tomu, kto pohne kúsok alebo premení špendlík z týchto posolstiev. Skutočné porozumenie týchto posolstiev je životne dôležité. So the angel warns here to actually change something on these messages, Anjel nás varuje, aby sme niečo zmenili na týchto posolstvách. even if it's only a small part. Respektíve nezmenili, že nesmieme zmeniť ani malú časť. And then Ellen White says the correct understanding of these 3 angels' messages A
Ellen Whiteová hovorí, že správne porozumenie týchto anielských posolstiev is how important. je ako dôležité? She says vital importance. Životne dôležité. So it's for us, it's it's vital. I don't know how to describe it myself, but Je to životne dôležité, čo viac mám povedať. it's very, very important. Our life depends on it. Náš život na tom závisí. Okay. Now read the rest of the paragraph. All of it, right? Yep. Večný údel duší je závislý na spôsobe, akým sú prijaté tie posolstvá. Znova som bola prevedená cez tieto posolstvá a videla som, ako drahý Boží ľud získal svoju skúsenosť. Bola získaná skrze mnohé utrpenia a obrovský boj. Boh ich viedol krok po kroku, dokiaľ ich nepostavil na pevnú, nepohnuteľnú základňu. Videla som jednotlivcov, ako sa priblížili k základni a skúšali základňu. Niektorí s radosťou na ňu nastúpili, iní začali hľadať chyby v základni. Chceli na nej spraviť vylepšenia, aby bola dokonalejšia a ľudia by boli šťastnejší. Niektorí zišli zo základne, aby ju preskúmali a vyhlásili ju za chybnú. Ale videla som, že takmer všetci pevne stáli na základni a varovali tých, ktorí z nej zišli, aby sa prestali sťažovať. Lebo Boh bol hlavný staviteľ a oni bojovali proti nemu. Pripomínali si úžasné Božie dielo, ktoré ich viedlo na pevnú základňu a v jednote zdvihli svoje oči k nebu a silným hlasom chválili Boha. To malo vplyv na niektorých, ktorí z nej zišli a s pokorným výrazom sa na ňu znova postavili. Bola som uvedená späť do doby, kedy bol hlásaný prvý Kristov príchod. Ján bol poslaný v duchu a v moci Eliášovej, aby Ježišovi pripravil cestu. Tí, ktorí neprijali Jánovo posolstvo, nemali žiadny užitok ani z Ježišovho učenia. Ich odpor voči posolstvu, ktoré predpovedalo jeho príchod, ich zaviedol tak ďaleko, že potom už neboli ochotní prijať ani najmocnejšie dôkazy o tom, že je Mesiášom. Tí, ktorí neprijali Jánovo posolstvo, tých viedol Satan ešte ďalej, aby zavrhli Krista a ukrižovali ho. Tým, že to vykonali, uviedli sami seba do takého postavenia, že nemohli prijať požehnanie, ktoré bolo dané na letnice, ktoré by im ukázalo cestu do nebeskej svätyne. Keď sa opona v chráme roztrhla, bolo tým ukázané, že židovské obete a obrady už nebudú naďalej príjmané. Veľká obeť, ktorá bola prinesená, bola prijatá a Duch Svätý, ktorý zostúpil na letnice, obrátil myseľ učeníkov od pozemskej svätyne k nebeskej, kam Pán Ježiš vstúpil so svojou vlastnou krvou, aby na svojich učeníkov vylial dobrodenie svojho diela zmierenia. Ľudia však boli ponechaní v naprostej temnote, strátili hociaké svetlo, ktoré mohli mať o pláne vykúpenia a stále verili, že ich neužitočné obete a dary majú ešte význam. Úlohu pozemskej svätyne plne prevzala nebeská svätyňa, ale oni o tejto zmene vôbec nič nevedeli. Preto nemohli mať žiaden úžitok z Kristovho prostredníckeho diela vo svätyni. So we read a little bit ahead now. No, troška som omylom prečítala viac dopredu. So let's go back to the first quote, Poďme sa vrátiť k tomu prvému citátu. which talked about the 3 steps Ellen White was given. Sú tam 3 kroky, ktoré boli ukázané Ellen Whiteovej. The first, the second, and the third angel's message. Bolo tam posolstvo prvého, druhého a tretieho anjela. And then in this quote, she explains the experience the Millerites had back then. A ona tu vysvetľuje skúsenosť, ktorú mali Milleriti. And she says here that they gained an experience of these 3 steps. A ona hovorí, že oni vlastne získali skúsenosť And v was týchto troch krokoch. and it was obtained through much suffering A bolo to získané skrze veľké utrpenie and severe conflict. a veľký konflikt. But God, she says here that God has led them to a step by step to a solid, immovable platform. Ale ona hovorí, že Boh ich viedol krok po kroku na pevnú, nepohnuteľnú základňu. So they are standing now on a firm platform. Takže oni teraz stoja na tej pevnej základni. Now she sees people approaching this platform. Ona vidí ľud, ako vystupuje na tú základňu. So they are standing on it.
Oni na nej stoja, Others are coming, ďalší prichádzajú and some of them immediately step on it, and they're happy. a niektorí na ňu okamžite nastúpili a boli šťastní. But others, Ale ostatní they examine the foundation of the platform, vlastne chceli ju nejak tak preskúmať, and then they look for faults. hľadali tam chyby, And they say, oh, if we could do this a little bit better or that, then the foundation would be much better. hovorili, keby sme toto mohli troška zmeniť alebo urobiť ináč, ten základ by bol lepší. And then they go on and say the foundation was even laid wrong. A povedali, že tá základňa bola zle postavená. But then Ellen White sees that these people on the platform, Ale ona potom vidí tých ľudí, čo sú na základni they tell the people who are complaining a oni im hovoria, tým, ktorí sa sťažujú, that the master builder of this platform was God. že ten hlavný staviteľ bol Boh tej základne. And by complaining, they are fighting against him. A tým, že vlastne sa na to sťažujú, tak bojujú proti Bohu. And the people on the platform, they recall or retell again the experience they had, how the Lord had led them to the platform. A tí ľudia na tej základni ako keby si znova spomínajú na tie skúsenosti, ktoré mali a ako ich Boh na tú základňu priviedol. And this had the effect that some of those who complained actually stood again on the platform, came again on the platform. A toto malo efekt na niektorých tých, ktorí sa sťažovali a znova vystúpili na tú základňu. And this is exactly the history of the last 160 years. To je presne, to sú naše dejiny za posledných 160 rokov. The Lord had led Adventism on a firm platform, Pán voviedol adventizmus na pevnú základňu, which is demonstrated by the 1843 and the 1850 chart. čo je ukázané na tabulke 1843 a 1850. Those are two charts Toto sú dve tabulky, which the early Adventists used ktoré používali raní adventisti, to explain prophecy. aby vysvetľovali proroctvo. And Ellen White calls them the Rock of Ages. A Ellen Whiteová ich nazýva skala vekov. And that's where there was the foundational message on there. Na tých tabulkách bolo posolstvo, také základné posolstvo. And the Lord had led them step by step A Boh ich viedol krok po kroku, to understand these messages aby rozumeli týmto posolstvám, till they were so firm about it dokým or mali sure v nich takú istotu, that they placed it upon charts. že ich dali až na tabulky. And then things couldn't be changed anymore. A už veci sa nemohli meniť. Because back then you couldn't change something at the computer and just reprint it. To vtedy nebolo tak, že ste mohli niečo si zmeniť v počítači a vytlačiť to znovu. Back then printing was very expensive. Niečo vytlačiť bolo strašne drahé. And you had to be sure that what you print is also correct. A museli ste si byť 100% istí, že to, čo tlačíte, je správne. So the messages on these charts represent this firm platform. Posolstva na týchto tabulkách reprezentujú pevnú základňu. And then she sees that the people are standing on this platform. A ona potom vidí, že ľudia stoja na tejto základni. And in the Bible we are told that we are to build our house on a solid foundation. A nám je povedané v Biblii, že my si máme postaviť dom na skale. So now she sees some people. Na pevnom základe. Now she sees some people approaching that platform. Teraz ona vidí, že niektorí ľudia prídu k tej základni. And some are happy and they're coming on the platform. Niektorí sú šťastní, nastúpia na ňu. But others, what do? Ale iní čo robia? They're saying the foundation was laid wrong. Hovoria, že tá základňa bola zle postavená. Something is not right. Niečo tam nie je v poriadku. And if we do this and that better, A keby sme toto a toto zmenili, the foundation would be much stronger. tá základňa by bola silnejšia. So also we saw with the years Toto sme videli aj počas uplynulých rokov in Adventism, v adventizme. people were coming up with doctrines Ľudia prichádzajú s rôznym učením, which were suggesting that the doctrines on the chart are wrong. ktoré vlastne prinášajú návrhy, že to, čo je na tých tabulkách, je nesprávne. That the foundation which was laid was wrong. Že tá základňa bola zle postavená. And this is exactly how Satan wants it, or wanted it. Toto je presne, ako to Satan chce. And we're even to this point where people say the charts are not even important. Aj my
sme teraz v bode, kde sa hovorí, že už tie tabulky vôbec nie sú dôležité. Or you could even go into the church and ask them about the 1843 chart or the 1850 chart. Alebo keby sme sa v zbore opýtali, či vedia niečo o tých tabulkách. And most of the people don't even know what you are talking about. Ani nebudú vedieť, o čom hovoríme. Because all these things have been forgotten. Lebo na tie veci sa už zabudlo. And this is very sad. Toto je veľmi smutné. Because we need to know what our foundation is. Lebo my musíme vedieť, čo je náš základ. And Ellen White tells us Ellen Whiteová nám hovorí, that the people who are on the platform, že ľudia, ktorí sú na základni, they retell the story how the Lord has led them on the platform. oni znova hovoria ten príbeh skúsenosti toho, ako ich Boh na tú základňu viedol. So and this is now the time in which we live now. Toto je teraz čas, v ktorom my žijeme. We are retelling the story how the Lord led Adventism to understand these messages. My hovoríme znova ten príbeh, ako Boh viedol adventizmus k týmto posolstvám. Why are we even Adventists? Prečo sme vlastne adventisti? We are Adventists because of the messages which are conveyed on the chart. Je to vďaka posolstvám, ktoré sú na tých tabulkách. That's how the church started. Tak začala naša cirkev. But we have forgotten, Ale na to sme zabudli už. and often we even reject that history A odmietame tie dejiny. or think it's not important anymore. Alebo si myslíme, že už to nemá význam. But we have to retell the story Ale my musíme hovoriť ten príbeh znova. and try to get more people on this platform. A snažiť sa, aby viac ľudí nastúpilo na tú základňu. Because the Bible tells us that soon a storm is coming, Lebo Biblia nám hovorí, že keď príde búrka a flood, alebo záplava, and when this flood comes, keď príde, which house will be standing? ktorý dom bude stať pevne? It's only the house which is built upon the foundation. To je dom, ktorý stojí na dobrom základe. So we're in this time period now V tomto čase dnes where we have to recall the history of how the Lord has led us on this foundation, my sa musíme vrátiť k tej histórii toho, ako nás Boh viedol na túto základňu. so that much as possible people come on this foundation Aby toľko ľudí, koľko len je možné, prišlo späť na tie základy. and are going to be saved. Aby mohli byť zachránení. Okay, and it has to do with the three angels' messages. A má to súvislosť s posolstvami troch anielov. And then we continued reading. Potom sme ďalej čítali. Do you want to read it now again, or do you want me to summarize it? Okay. And now there's a longer quote. Je tam taký dlhší citát. And Ellen White talks first about the time period of Christ, Najprv hovorí o čase Krista. and then she puts it back in, or puts it in her own time. Potom to dáva do svojho vlastného času. So she says, I was pointed back to the proclamation of the first advent of Christ. Hovorí, že bola som vzatá späť do hlásania Krista v jeho prvom príchode. So that was when people proclaimed that Christ would come. Keď ľudia hlásali, že Pán Ježiš by prišiel First advent. prvýkrát. Who were people preaching about? Ktorí ľudia to vlastne kázali alebo hlásali? The first person was, for example, John. Ján Krstiteľ. So in Ellen White says, those who reject the message of John. A ona hovorí, tí, čo odmietli posolstvo Jana Krstiteľa. Do you want to write John? So those who didn't accept John, Tí, ktorí neprijali Jána, then they didn't accept Christ. oni neprijali Krista. This is Christ? John the Baptist. Okay, and then put Christ. Okay. So those who reject John, Tí, čo odmietli Jana Krstiteľa, they did not accept Christ. neprijali Krista. Okay. And by not accepting Christ, Tým, že neprijali Krista, they could not, that caused them to crucify Christ actually. to spôsobilo, že oni Krista ukrižovali. Okay, because they didn't accept this, Pretože neprijali. they couldn't accept this. Nemohli prijať toto. And the effect of the rejection of this message A dôsledok odmietnutia Krista is that they actually crucified him who they were waiting for. bolo to, že oni vlastne ukrižovali toho, na ktorého čakali.
And by doing this, tým, že to urobili, they were not able to accept Pentecost. neboli schopní prijať požehnanie na letnice. Because by that time they were so blinded Dovtedy už boli takí zaslepení, that they could not receive the blessing. že nemohli prijať to požehnanie. On Pentecost Na letnice would have shown them the way of in the heavenly sanctuary. by vlastne pochopili, Just right, heavenly- sanctuary. by pochopili cestu do svätyne. So interesting is by rejecting John, the first messenger, To je, že tým, že oni odmietli Jana Krstiteľa, prvého posla, they rejected Christ, odmietli Krista and by doing that they rejected Pentecost, a tým odmietli požehnanie na letnice, which is a outpouring of the Spirit of God. čo bolo vyliatie Ducha Svätého. And all this would have given them an understanding of the sanctuary. A toto všetko by im dalo pochopenie o svätyni. And we know that Christ back then went into the sanctuary to do the service. Kristus vošiel do svätyne, aby robil službu vo svätyni, In the heavenly sanctuary. v nebeskej svätyni. And that's why we don't do anymore the sacrifices here on earth. Preto my už nerobíme teraz žiadne obete. But if you look at the Jewish nation, Ale keď sa pozrieme na Židov, they still do that. oni stále robia obete. After Christ died Aj keď Kristus zomrel, and went to heaven, išiel do neba, they continued with that service stále pokračujú s touto službou. because they didn't understand Oni nepochopili, that now the heavenly sanctuary replaced the ministry in the earth, the earthly sanctuaries. Thank you. že oni nepochopili, že tá nebeská svätyňa teraz vlastne nahradila službu tej pozemskej. So, did you read the one about the Millwrights? So let's read that one now. Pokračujeme. So Ellen White says this about Christ's timeline, Toto hovorí Ellen Whiteová o čase Krista. and now she brings it into the time period of the Millwrights, A ona to teraz privádza do obdobia Milleritov. because the Millwrights were expecting Christ's second coming. Pretože Milleriti čakali na Ježišov druhý príchod. And as we read before, God's dealing with men is ever the same. Ako sme čítali predtým, Boh robí s ľuďmi vždy rovnako. So we would have to see this exact same in that timeline as well. Takže toto isté by sme mali vidieť vlastne v ich línii millerickej. And now let's listen what Ellen White says. Čítajme, čo vraví Ellen Whiteová. Na Židov sa mnohí dívajú s hrôzou, pretože zavrhli a ukrižovali Krista. Keď čítajú udalosti o jeho ponížení, myslia si, že oni by ho milovali a nezaprali by Krista ako Peter, alebo že by ho neukrižovali ako Židia. Avšak Boh, ktorý číta v každom ľudskom srdci, ich vyskúšal, aby sa ukázalo, jak veľká je ich láska k Ježišovi, ktorú predstierajú. Celé nebesia s hlbokým záujmom pozorovali, ako bude prijaté posolstvo prvého anjela. Ale mnohí, ktorí predstierali, že Pána Ježiša milujú a pri čítaní o jeho ukrižovaní plakali, vysmievali sa radostnému posolstvu o jeho príchode. Miesto, aby toto posolstvo s radosťou prijali, prehlasovali, že je to blud. Nenávideli tých, ktorí milovali jeho zjavenie a vylúčili ho ich z cirkvi. Takíto, ktorí zavrhli posolstva prvého anjela, nemohli mať žiaden úžitok ani z druhého posolstva. A už vôbec nie z polnočného volania, ktoré ich malo pripraviť k tomu, aby vierou vstúpili s Pánom Ježišom do svätyne svätých v nebeskej svätyni. Zavrhnutím prvých dvoch posolstiev bol ich rozum tak zatemnený, že nemohli vidieť svetlo v treťom anielskom posolstve, ktoré im malo ukázať cestu do svätyne svätých. Videla som, že podobne ako Židia ukrižovali Ježiša, tak aj cirkvi podľa mena ukrižovali tieto posolstva. Preto vôbec nepoznajú cestu vedúcu do svätyne svätých a nemôžu mať žiadny duchovný úžitok z Kristovej prostredníckej služby. Podobne ako ľudia, ktorí zbytočne prinášali svoje obete, aj oni vysielajú zbytočne svoje modlitby do oddelenia, ktoré Pán Ježiš opustil. Satan má radosť z toho, že sú podvedení. Predstiera svoj náboženský charakter a svojou mocou, znameniami a falošnými zázrakmi vedie myseľ formálnych kresťanov, aby ich chytil do svojich osidiel.
Thank you. So now we see the same pattern in the Millerite history, Teraz tu vidíme tento istý vzorec v histórii Milleritov. just with different words now. Trošku v iných slovách. So first in the passage Ellen White talks about Christ's timeline, the first advent. Takže najprv v tej pasáži hovorí Ellen Whiteová o Kristovej linii. And now she speaks about the time when the angel's messages came into this earth history. A teraz hovorí o dejinách, kedy posolstva troch anielov prišli do histórie. And here she says that many rejected the first angel's message. A tu hovorí, že mnohí odmietli posolstva prvého aniela. Should I write? Yes, please. The first angel's message. Čiže tu dám prvý aniel. And she says those who rejected this message, A ona hovorí, tí, ktorí odmietli toto posolstvo, what did they do with the second? čo urobili s tým druhým? They also rejected the second. Odmietli aj druhé posolstvo. And those who rejected the second, Tí, ktorí odmietli to druhé, they were not able to understand the midnight cry. neboli schopní porozumieť polnočnému volaniu. So there we have the midnight cry right under Pentecost. And also the midnight cry was an outpouring of the Spirit of the Lord. To polnočné volanie bolo tiež vyliatie Svätého Ducha. So because they rejected the first and then the second, Pretože odmietli prvého a potom druhého, they were not able to understand the midnight cry. neboli schopní porozumieť polnočnému volaniu. Just as they were not able to understand Pentecost. Tak, ako nemohli ani porozumieť na letnice. And then they said because they were not benefited by the midnight cry, Pretože nemali užitok z polnočného volania, they didn't understand the change Christ took in from the holy place to the most holy place. oni nerozumeli tej zmene toho, že Pán Ježiš prešiel zo svätyne do svätyne svätých. So let's write their sanctuary again, or holy, most holy place, or changed sanctuary. This is like earthly change. Okay. So the first one is the change from the earthly to the heavenly sanctuary. Že tá prvá bola zmena z pozemskej do nebeskej svätyne. And in the line down here, we see there's a change from in the heavenly sanctuary from the holy to the most holy. A v linii Milleritov vidíme, že je tam zmena, je tam prechod zo svätyne do svätyne svätých. Okay. So interesting is that Ellen White in this quote specifically says Ellen Whiteová v tomto citáte špecificky sa vyjadruje, that this event here že táto udalosť would have prepared them or led them to this understanding by here. ich pripravila k tomuto porozumeniu tu. But because they missed out on the first, Ale pretože oni vlastne zavrhli to prvé, they ended up understanding nothing. skončilo to tak, že nepochopili nič z tohto. So how important is the understanding of these truths? Ako dôležité je porozumenie týchto pravd? Ellen White tells us in the same quote Ellen Whiteová nám hovorí v rovnakom citáte, that the people who didn't go from the holy to the most holy by faith with Christ, že ľudia, ktorí nešli zo svätyne do svätyne svätých spolu s Kristom, they stayed in the holy, zostali v tej svätyni. and who answered their prayers? A kto odpovedal na ich modlitby? It was Satan. Bol to Satan. So Satan had a huge deception Takže mal veľký zvod, which took place. ktorý sa udial. He answered the prayers of those who rejected the entire line. On odpovedal na modlitby tých, ktorí odmietli alebo popreli celú tú líniu. And people thought they were on the right track, A ľudia si mysleli, že sú na dobrej strane. but they were so deceived, Ale boli tak zvedení, they didn't realize that they prayed to the wrong person. oni ani si neuvedomili, že sa modlia. Ellen White, by the principle of repeat and enlarge, Je princíp Biblii, že Pán Boh veci opakuje a zároveň rozširuje poznanie toho, čo opakuje. and the quote she first says that the midnight cry Ona najprv hovorí, že polnočné volanie would prepare them for this change by ich pripravilo na túto zmenu, to understand the sanctuary. aby porozumeli svätyni. And in the next sentence she says A v ďalšej vete hovorí, that this is the third angel's message, že toto je posolstvo tretieho anjela, which would have prepared them to, again, for this event, for this change. ktoré by ich pripravilo na túto zmenu.
Yep, here you see. Those who rejected the first angel's message could not be benefited by the second, neither were they benefited by the midnight cry, which was to prepare them to enter with Jesus by faith in the most holy place of the heavenly sanctuary. And by rejecting the two former messages, the first and the second, they were so dark in understanding they can see no light in the third angel's message in the midnight cry, which shows the way into the most holy place. So if you reject the first angel's message, Keď odmietli posolstvo prvého anjela, let's put a 1 here to make it more simple now. trošku to zjednodušíme. You won't accept the second. Ak odmietneme prvého, nepríjmeme ani druhého. Yeah, if you want to. And if you reject the second, A ak odmietneme druhého, you don't understand the third. nerozumieme tretiemu. And when you don't understand the third, Keď nerozumieme tretiemu, you end up not understanding the sanctuary skončíme tak, že nepochopíme svätyňu. and the change which takes place there. A zmena, ktorá sa tam deje. And you actually will end up praying to Satan. A dopadneme tak, že sa vlastne modlíme k satanovi. So remember in the quote we previously read, V citáte, ktorý sme predtým čítali, Ellen White talks about the 3 steps she was shown, Ellen Whiteová hovorí o 3 krokoch, ktoré boli ukázané. which is the 3 angels' message. Čo sú vlastne tieto 3 posolstva. So we see already here these 3 steps. Tak to už tu vidíme, tie 3 kroky. That if you don't accept the first one, Ak nepríjmeme prvej, you won't accept the second. nepríjmeme druhý. And if you won't accept the second, you won't be benefited by the third. A ak nepríjmeme druhý, nebudeme mať žiaden užitok z tretieho. So let's read another quote. Poďme čítať ďalší citát. Comes from Counsels to Writers and Editors, pages 26 and 27. Rady pre editorov. Hlásanie prvého, druhého a tretieho anielského posolstva bolo lokalizované slovom inšpirácie. Ani špendlík, ani bodka sa nesmie pohnúť. Žiadna ľudská autorita nemá žiadne právo meniť lokalizáciu týchto posolstiev, ako ani nahradiť nový zákon starým. So she tells us here that these angels' messages are proclaimed. Ona nám hovorí, že tieto posolstva 3 anielov sú hlásané And the time or the place where they are being proclaimed a to miesto, kde sú hlásané, is very specific. má svoje špecifické miesto. It's very ordered by God. It has an order to it. Má to svoj poriadok a Pán Boh tomu dáva svoje miesto. And she says here, Lokalizáciu. and she says no human authority is allowed to change anything on that. A ona hovorí, žiadna ľudská autorita nemá právo tam niečo meniť. And we see the same principle in the Bible A rovnaký princíp vidíme v Biblii. in Matthew 5:18 and 19. Poďme čítať Matúša 5, 18, 19. Let's read that. Lebo amen vám hovorím, že dokiaľ nepominie nebo a zem, ani len jediné jota alebo jeden puntík nepominie zo zákona, dokiaľ sa všetko nestane. Kdokoľvek by teda zrušil hoci len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, ten sa bude najmenším volať v nebeskom kráľovstve. Ale kdokoľvek by činil a učil, ten sa bude veľkým volať v nebeskom kráľovstve. So also here in the Bible we're told that we're not allowed to change anything Takže v Biblii nám je povedané, že nám nie je dovolené niečo meniť. which the Lord orders or gives us. Z toho, čo nám Boh dáva. Now we want to look at the specific order. Chceme sa pozrieť na to určité poradie. We have 1, 2, 3 now. Máme tu 1, 2, 3. And this is natural because that's the way how we count. To je prirodzené, my tak počítame. But can we have a second and a third and maybe a first? Can we twist it? Môžeme to, myslíte, poprehadzovať, že druhé, tretie, prvé? Can we change the order? Môžeme meniť poradie? And do we have to have it 1, 2, 3 or could it be 3, 2, 1? Či musí to byť od 1 po 3, alebo môže to byť od 3 po 1? Let's read the next quote for that. Poďme čítať ďalší citát. Selected Messages, Book 2, page 104 and 105. Druhé vybrané svedectvá 104-105. Okay, go ahead. Prvé a druhé posolstvo boli dané v roku 1843 až 44. A teraz žijeme v dobe posolstva tretieho anjela, avšak hlásať sa majú stále ešte všetky 3 posolstva. Teraz, rovnako ako vždy predtým, je dôležité,
aby sa tieto posolstvá opakovali tým, ktorí hľadajú pravdu. Písomne aj ústne ich máme hlásať, ukazujúc ich poradie a aplikáciu proroctva, ktorá nás privádza k posolstvu tretieho anjela. Proroctvo tretieho anjela nemôže existovať bez proroctva prvého a druhého anjela. Tieto proroctvá máme hlásať svetu prostredníctvom publikácií, rozhovorov a na líniách prorockej histórie ukazovať veci, ktoré boli a veci, ktoré budú. So there is much to say about that. Takže tu je toho dosť veľa. But for the sake of time, Kvôli času we will only draw one point out here. vyťahneme odtiaľto jeden bod. And later on in the Reform lines, we will talk more about the story of these 3 steps. A neskôr sa k tomu ešte vrátime pri reformačných líniách. But she tells us here that there cannot be a third without a second and a first. Ona nám tu hovorí, že nemôže byť tretie bez prvého a druhého. So it always has to be 1, 2, 3. Vždycky to musí byť 1, 2, 3. And when you see a 3 somewhere, Keď niekde vidíme trojku, you know there has to be also a 2 and a 1. vieme, že tam musí byť aj prvé, aj druhé. And when you know there is a 2, A keď vidíme, že je tam druhé, you know there needs to be a 1 and a 3. vieme, že tam musí byť prvé a tretie. And always in this order. A vždy v rovnakom poradí. So let's look at some of these 3 steps in the Bible and see if we can find them. Poďme sa pozrieť na niektoré z týchto krokov v Biblii. Okay, let's not line that up with up here. Nebudeme to teraz dávať do linie s tým. Let's write down here. You can do 1, 2, 3. Napíšeme I can take it off. so 1, 2, 3. Yeah. 1. Maybe we make a little box so we know that's extra. It's not lining up. Toto je vlastne také extra, to nedávame do linie s týmto. So in first we want to look in Revelation 14 verse 6 Poďme sa pozrieť do zjavenia 14.6. and see if there's 3 steps there. So, you want me to read the verses as well? Because If you want to, yeah. I didn't put them down. If people know it by heart, that's okay too. I don't know if they're very familiar So, už verses. možno, že poznáte aj na spamäť tieto verše. Takže zjavenie 14.6. A videl som iného anjela letiaceho Oh no. prostredkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi, i každému národu, i pokoleniu, i jazyku, i ľudu. Oh, I think it's 7 in our... Oh, 7? 6 a ešte aj 7. A hovoril veľkým hlasom, bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. A klaňajte sa tomu, ktorý učinil nebo, i zem, i more, i pramene vôd. Okay. So, what are the 3 steps? Jaké sú tu 3 kroky? The 3 steps are fear God, Bojte sa Boha, give him glory, dajte mu slávu, for the hour of his judgment is come. prišla hodina jeho súdu. So we have fear God, Takže bojte sa Boha, then we have glory, bojte sa Boha, zdajte mu slávu, napíšem slávu, sláva, a prišla hodina jeho súdu. and then we have judgment. So let's read now John 16 verse 8. Poďme čítať Jána 16.8. And let's see if we see there more than, if we see also 3 steps there. Pozrieme sa, či aj tam vidíme 3 kroky. Ján 16.8. A keď on príde, bude usvedčovať svet o hriechu, spravodlivosti a súde. Okay, so what are the 3 steps there? Aké sú tu 3 kroky? The 3 steps are first sin. 3 kroky sú usvedčenie o hriechu, So we have sin. hriech, Then we have righteousness. spravodlivosť, And then we have judgment. spravodlivosť a súd. And then judgment. So let's go to the next one. Poďme na ďalší. We have Daniel 12 verse 10. To je Daniel 12,
We see there are also three groups. Tiež sú tam také tri skupiny. Mnohí budú čistení a bielení a skúšaní ako v ohni a bezbožní budú páchať bezbožnosť a nebudú rozumieť niektorí bezbožní, ale rozumní budú rozumieť. What are the three steps here? Čo sú tri kroky? We see we have here purified, Takže majú byť čistení, tí spravodliví, made white, bielení and tried. a skúšaní. So these are the three steps in Daniel 12 verse 10. Takže toto sú tri kroky v Danielovi 12.10. And then we want to look at two more. Ešte sa pozrieme na dve. Revelation 3 verse 18. Zjavenie 3.18. This is quite a familiar passage Toto je celkom známe, because here the Lord talks to Laodicea lebo Boh tu hovorí k Laodicei. and he says what they need to buy. A čo si oni musia kúpiť? Let's hear it. Radím ti, aby si kúpil odo mňa zlata, prečisteného v ohni, aby si zbohatol a biele rúcho, aby si sa odial, aby sa neukázala hanba tvojej nahoty a kolírium pomazať svoje oči, aby si videl. So it's the same. We see here three steps. Takže to je rovnaké. Vidíme tu tri kroky. We see here gold, Je tu zlato, white raiment, and eye salve. Gold, zlato, biele rúcho white raiment, a masť na pomazanie očí. and eye salve. Alebo kolírium. And the last one is the sanctuary itself. Do we have three steps there? Posledné je vlastne svätyňa. And we know the sanctuary had a courtyard. My vieme, že vo svätyni máme nádvorie, So we have the courtyard. Then the holy place came. potom prvé oddelenie svätyňa And the third part is the most holy place. druhé oddelenie vo svätyni svätyňa svätých. And what happened in the most holy place? Čo sa dialo vo svätyni svätých? What takes place there? Čo sa tam deje? There takes place, judgment takes place there. So we see here several examples Vidíme tu niekoľko príkladov, where we see judgment at the third. kde ten súd je na treťom stupni. So a characteristic of the third angel's message is judgment. Charakteristika toho posolstva tretieho anjela je súd. Okay? And now we want to give another fact. Chceme dať ešte jeden fakt. And this fact is, for example, the 3-1 combination. A je to kombinácia 3+1. You can write it 3 plus 1. Just do it here. 1, 2, 3 plus 1. Takže 3+1. So you have 3 steps. Máme 3 kroky And there's plus 1, which is then the fourth. a ešte je štvrtý, to je plus ten And posledný. this comes from the Bible. Toto je z Biblie. And we want to look at where it comes from now. Pozrime sa, kde sa o tom píše. This is Luke 13, Lukáš 13, verses 6 and 9. 6 až 9. A povedal toto podobenstvo. Niekto mal fík zasadený vo svojej vinici a prišiel hľadajúc na ňom ovocie, ale nenašiel. Vtedy povedal vinárovi: Hľa, toto už po 3 roky prichádzam hľadajúc ovocie na tomto fíku a nenachádzam. Vytni ho, na čo ešte i tu zem kazí? A on odpovedal a riekol mu: Pane, ponechaj ho ešte i tento rok, až ho okopem a pohnojím, čo by na budúce doniesol ovocia, a keď nie, potom ho vytneš. Oh, you know? Okay. So we see Christ speaks a parable here. Vidíme, že Kristus tu hovorí podobenstvo It's about a fig tree. o figovníku. And how many years does the gardener take care of this fig tree? Koľko rokov vlastne sa stará ten záhradník už o ten figovník? It says for 3 years. 3 roky. And then who comes? A kto prichádza? The owner comes and he looks for fruit.
prichádza vlastník, nenachádza ovocie. He doesn't see any, and what does he want to do? A čo chce urobiť? He wants to hew it down. Chce ho zotnúť. But what does the gardener say? Čo hovorí záhradník? No, wait. Nie. And for how long? Čakaj ešte For another year. 1 rok. So in this extra year, V tomto ďalšom roku what does he do? čo urobí? He does exactly the same work as in the 3 years. Urobí presne to isté s ním, čo tieto 3 roky. He waters it, Polieva, he puts good soil around it, dá dobrú pôdu, and takes good care of it. stará sa o strom. So we see that there's an extra year given, Takže vidíme, že je daný ešte 1 rok navyše, which includes the same work as was done in the 3 previous years. ktoré zahŕňa vlastne rovnaké dielo, aké bolo robené v tých predchádzajúcich 3 rokoch. So we have 3 years Máme 3 roky plus 1 year, plus 1. and in this extra year it's the same work as here. A v tomto roku, ktorý je daný navyše, sa učiní rovnaké dielo ako v týchto. So this represents the 3 angels' messages, To je reprezentácia posolstiev 3 anielov, as we showed 3 ako steps. sme ukázali, 3 kroky. But did you know that there's another angel? Ale viete, že prichádza ešte aj ďalší aniel? Ellen White calls it the other angel. Ona ho nazýva iný aniel. And- Yeah, Aj Biblia. and this is in Revelation 18 we find this To angel. je v Zjavení 18. So, and we call it, in this movement, we call it the 4th angel, My ho nazývame v tomto hnutí 4. aniel, just because after the 3rd comes the 4th. pretože po trojke prichádza 4. But what is the message of the 4th angel? Aké je posolstvo tohto 4. aniela? It's the same message as the second one. Je rovnaké ako to druhé. Okay, so we see it in the extra message we receive. My vidíme, že v tom posolstve, ktoré dostaneme ako keby navyše, We have the same as in these messages. máme tam rovnaké ako v týchto. We show that in the second, Tak to ukážeme. because I don't want to run ahead of me. Nechcem predbiehať. So this is the 3-1 combination. Takže toto je kombinácia 3 plus 1, We have 3 years plus 1 year. kde máme 3 roky plus 1. We have 3 angels' messages plus the angel of Revelation 18. Máme posolstva 3 anielov plus posledné 4. posolstvo zo Zjavenia 18. Or for example, in when the friends of Daniel were in the fiery oven. Alebo keď Furnace. Danielovi priatelia boli v ohnivej peci. How many friends were in there? Koľko ich tam bolo? There were 3. 3. But was there only 3 people in there? Ale koľka ti tam boli naozaj? No, there was a 4th person. Ešte 4. človek. So it's 3 plus 1. Takže zase 3 plus 1. Also, for example, with the decrees when Jerusalem was to be rebuilt. Alebo s dekretmi, keď mal byť vystavaný Jeruzalém. And it was 3 decrees, 3 dekrety but then came a 4th one. a potom prišiel 4. And they were all about the same thing, to rebuild Jerusalem. A všetky boli o tom, aby sa vystaval Jeruzalém. Okay, so we're coming to a close. Za chvíľku to uzavrieme. And in closing, we would like to talk about the everlasting gospel. A na konci chceme hovoriť o večnom evanjeliu. I wanted to put it like 3 angels, 3 decrees. So no, you don't want me to write it? This is 3 angels. You can do, Like 3 angels and 4. yeah, if you want to. If you don't want to, it's okay. I don't care. Takže 3 anjeli. Potom bol 4. anjel. 3 priatelia v peci. Plus Pán Ježiš s nimi. A 3 dekrety. That's good. And there are more. A ešte sú aj iné príklady. We just leave it with them now. Sme to takto nehali. Okay, so the everlasting gospel, Večné evanjelium, where do we find it? kde ho nachádzame? We find it in Revelation 14, verses 6 and 7. V Zjavení 14, 6, 7. Okay, probably should be 7 and 8, or 6 and 7. I don't know. Angel flying through the midst of heaven. Videl som iného anjela letiaceho prostredkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi a každému národu i pokoleniu i jazyku i ľudu.
a hovoril veľkým hlasom: Bojte sa Boha, dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. A kláňajte sa tomu, ktorý učinil nebo, i zem, i more, i pramene vôd. Yeah, so we see this angel, he has the everlasting gospel to proclaim. Vidíme, že tento anjel má večné evanjelium, ktoré ide hlásať. Okay, and Ellen White says about this everlasting gospel A Ellen Whiteová hovorí o tomto večnom evanjeliu in Selected Messages, Book 2, page 106. Vo vybraných svedectvách 2:106, If you want to read it. že posolstvo anjela letiaceho prostredkom neba je večné evanjelium, rovnaké evanjelium, aké bolo vyhlásené v Edene, keď Boh povedal hadovi: a položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou, medzi tvojim semenom a medzi jej semenom, a ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš petu. So she says this everlasting gospel Ona hovorí, že toto večné evanjelium is the same everlasting gospel je to isté evanjelium as the one proclaimed in Genesis 3:15. ako to, ktoré bolo hlásané v Genesis 3:15. And she quotes Genesis 3:15, A ona cituje Genesis 3:15, but there it's not called the everlasting gospel in the Bible. ale tam to není nazvané v Biblii večné evanjelium, As in Revelation, tak ako v Zjavení, but because of Ellen White, we know it's the same. ale vďaka Ellen Whiteovej vieme, že je to isté. And in Genesis 3:15, we get details of what the everlasting gospel is. A tam je detail toho, čo vlastne je večné evanjelium. What is the everlasting gospel? Čo to je? The everlasting gospel is not so much about Christ's love Není to až toľko o Kristovej láske, as the Christian world teaches today, ako sa to učí v kresťanskom svete, and about how we need to love one another, a o tom, jak sa musíme milovať, how there needs to be world peace, a ako musí byť svetový pokoj, and we need to be nice to everyone, a musíme byť ku všetkým and we milí need to be all one. a zjednotiť sa. These are all good and correct things, Toto sú všetko dobré a správne veci, yet though it got perverted with time, ale časom to už trošku nabralo zvrátenosť. because here in Genesis 3:15, God tells us that the everlasting gospel is to put enmity between his followers and the followers of Satan. Pretože Genesis 3:15 nám hovorí, že večné evanjelium je, že sa položí nepriateľstvo medzi tých, ktorí nasledujú Boha, a tých, ktorí nasledujú Satana. And there's actually war between these two groups. A medzi týmito dvoma skupinami je vlastne boj. So what is actually the positive thing about this everlasting gospel? A čo je na tom pozitívne? If you have to look at the context, Pozrime sa v kontexte. Satan and Eve just sinned. Satan a Eva, Adam and Eve just sinned, Adam a Eva práve zhrešili and they are condemned to death. a sú odsúdení na smrť. But now Christ tells them Ale Kristus im hovorí: there will be enmity between Satan and you guys. medzi vami a Satanom bude nepriateľstvo. That means by saying this, Christ actually saved Adam and Eve, Tým, že to povedal, on im vlastne dáva posolstvo záchrany. because he tells them, I will make a distinguishing line between Satan and you, On hovorí: ja urobím rozdeľujúcu čiaru medzi Satanom a vami and there will be war between you, a bude medzi vami boj and you will be saved. a vy budete zachránení. This is the everlasting gospel. To je večné evanjelium. This is a positive message. To je This is a positive message. This is to a je good vlastne message posolstvo, ktoré nám prináša dobrú správu, because it tells us pretože nám hovorí, that we will be free from sin. že budeme zachránení od hriechu. Okay. So how does how does a reform line pattern look like? Ako vyzerá vzorec reformnej línie? Because we talk about this pattern. My sme hovorili o tomto vzorci. Can I have one of the pens? Just take the black one. And let's just wipe this out and draw one. Poďme toto vymazať. Even though it's a nice big wall, I'm running out of space. So there was a sentence created in this movement. V tomto hnutí sa vytvorila taká veta, Which describes the everlasting gospel. ktorá popisuje večné evanjelium. And this sentence was created based upon many hours of studying. A
A bolo to vytvorené na základe mnoho hodín štúdia. And the sentence is the following. A je to toto? Do you have it translated? Mhm. Okay. Večné evanjelium je dielo Krista v tom, že sa vyprodukujú a preukážu dve skupiny uctievačov na základe trojstupňového prorockého skúšobného posolstva. Okay, so this is the sentence, Toto je taký výrok. and it's very, you could speak many hours about the Dá sentence. sa o tom hovoriť dlho. Okay, so the work of Christ Dielo Krista is to produce two classes of worshippers, je to, že vlastne sa vyprodukujú dve skupiny ľudí. the good and the bad. V úvodzovkách dobrý a zlý. The two groups we see in Genesis 3:15. My tam už vidíme tie dve skupiny v tom Genesis 3.15. And how does he create these two groups? Ako Kristus produkuje tieto dve skupiny? How does he get them separated? Ako ich vlastne rozdelí? Think about it. Man sinned, Človek zhrešil and is now one with sin. a je jedno s hriechom. But what God does, and I hope the camera picks that up, To, čo robí Boh, he creates of that oneness, he creates enmity between them. on rozdeľuje a on dáva nepriateľstvo medzi človeka a hriech. And creates two, A urobí ich dve. the bad and the good. Oddelí hriech od človeka zlé a dobré. And how does he do that? Ako to spraví? Based upon a threefold prophetic testing message. Robí to skrze také trojstupňové posolstvo prorocké, Which is demonstrated by the three angels. ktoré je vlastne ukázané v tých troch anieloch. So a reform line looks the following. Tá reformná línia vyzerá tak. And again, it doesn't line up with the above one. To teraz nedávam do línie s týmto. We have our line, Máme líniu and we have here in the beginning a waymark called the time of the end. na Take the začiatku, blue one. na začiatku línie je čas konca. Because then I can draw and you can write. This is when the reform line starts. Tuto začína reformná línia. Because at this reform line, at this point, Lebo v tomto bode Christ gives light. Boh, alebo Kristus dáva svetlo. And this is increasing. A to sa zvyšuje. And we call it the increasing of light. A to je Increase of knowledge, excuse me. zvýšenie poznania. So before light is actually coming, Predtým, ako to svetlo príde, there's darkness. je temnota. Demonstrating this that way here. Yep. So there's darkness, then comes the time of the end, and the Lord sheds light. Je temnota, príde čas konca a Boh zasvieti svetlom. Then the Lord formalizes his message Potom Pán Ježiš svojmu, alebo Pán svojmu posolstvu dá určitú formu. because he formalizes his message because later on he wants to test his people on this message. Pretože bude skúšať svoj ľud na tomto posolstve. Okay? So this formalization leads to this point here. What should I write? Formalization. Takže tu je formovanie toho posolstva. And at this point, the message is getting empowered. A tu na to posolstvo dostáva moc. And it's getting empowered by somehow a divine being coming down. Tým, že niečo z neba zostupí. And this is all the first message. Toto celé prvé posolstvo. We mark the number 1 here. And when this message comes, Keď príde posolstvo, then the foundation is being laid. tak sa stávajú základy. Okay, we see here foundation. So maybe write foundation. Can I write it here? Yep. Then the divine being coming down. How should I write divine being? Mm-hmm. To
don't really have that expression. Can it be a No. symbol from heaven? Something coming down, a heavenly angel coming down. It's not always an angel, but you can write an angel coming down. Alebo niečo zostupí z neba. Niekedy je to anjel, niekedy je to niečo iné. I just write coming down from heaven. Okay. And maybe you write for this waymark power, A tomu posolstvu je daná moc. because that's where the message is empowered. What? Just take this out. Lebo vtedy to posolstvo dostáva moc. Okay. So next now, Ďalej. the foundation is being laid, Už máme základy. and Satan doesn't like the work which is going on. A to sa Satanovi nepáči. So Satan is trying to work against it Takže Satan sa snaží pracovať proti tomu. by raising the enemies. Tým, že vzbudí nepriateľov. And the enemies, they do an activity against the work which was being done here. A oni vlastne pracujú proti tomu dielu, ktoré bolo dané tu. Okay? So this is the activity of the enemy, Takže nepriatelia sú aktívni. if you want to write that there. And it's always close connected A to je veľmi blízko spojené with the second waymark. s tým druhým milníkom. Mm-hmm. It's okay. And then our second waymark A druhý milník is often visual. je veľmi často vizuálny. Let's put visual there. Here? Yep. And after this, Potom we can see a manifestation of God's power. je prejav Božej moci. We demonstrate it this way. Prejav Božej moci. And this one is connected with the third waymark, A ten zase súvisí s tretím milníkom, which we already showed down there, ktorý sme už ukázali. is judgment. A to je súd. If you want to write judgment there. And now it gets a little more complicated Teraz je to troška because to skomplikuje, we said there is an extra year. lebo sme povedali, že ešte je jeden rok navyše. And we said this is the fourth angel of Revelation 18. A to sme vravili, že to je štvrtý anjel zjavenia 14. So we have the fourth 18. angel, Takže je štvrtý and I anjel. put the fourth up here Ja dám štvorku hore, because the fourth angel has the same message as the second. lebo ten štvrtý anjel má rovnaké posolstvo ako druhý. But what did we say about the second angel? Ale čo sme hovorili o druhom anjelovi? What did we say about this order? Čo sme vraveli o tom poradí? The third cannot be without a second and a first. Tretí nemôže byť bez prvého a druhého. And you can't have a second without a first and a third. Nemôžeme mať druhé bez prvého a tretieho. So by knowing that the fourth has the same message as the second, Tým, že vieme, že ten štvrtý má rovnaké posolstvo ako druhý, and knowing from Luke 12 that in the fourth year the same work is being done as in the 3 previous years, z toho Lukáša 12 vieme, že v tom štvrtom je robené rovnaké dielo ako v tých predchádzajúcich rokoch. we know that there needs to be a first Vieme, že musí byť prvý and a third. a tretí. And this is all under the fourth angel. A toto všetko sa deje pod tým štvrtým anjelom. It's under, so to speak, a repetition. Je to také opakovanie. And again, here we see an angel coming down, Znova vidíme, že zostupuje anjel and here we see a judgment. a súd. And we see this as being visual. A tam je vlastne vizuálny test. So time is up, Čas už vypršal. and this is a reform line, Toto je reformná línia, how you can see it. ako ju vidíme. And this is not something which we were just thinking about, put it there. To nie je niečo, čo sme len tak tam nabachali. This is something based upon many hours of Bible study, Toto je založené na mnohých hodinách štúdia, where you realize this is a pattern in the Bible. kde sme
pochopili, že toto je vzorec, ktorý sa stále opakuje. So this is the pattern the Lord has given. Vzorec, ktorý Pán Boh dal. And this pattern you can see in every reformatory line in history. A vidíme tento vzorec v každej jednej reformačnej línii v histórii. You can see that from Moses, Elijah, Noah, Vidíme to u Mojžiša, u Eliáša, u Noého, Christ timeline. v čase Krista, You can see it in Luther's timeline. u Lutera, You can see it in William Miller's timeline. Williama Millera And so you can see it also in our a timeline. takisto aj v našej dobe. So in the next hours, we want to see now how this pattern V ďalších hodinách chceme ukázať, is seen in all these stories. ako tento vzorec sa opakuje v tých príbehoch And if this pattern really fits it. a ako to do toho zapadá. And we will come to see that this pattern fits. A uvidíme, že ten vzorec je stále ten istý. So let's kneel for a word of prayer. That's okay. Ešte sa pomodlíme na záver. Dear Father in heaven, Drahý nebeský Otče, we want to thank you for your word. ďakujeme Ti za Tvoje slovo, Lord, even though when it's so many years ago, aj keď je to už tak mnoho rokov dozadu, where the angels' messages came into this earth history, keď posolstva troch anielov prišli do histórie našej zeme. Lord, so we know that from great controversy that you will also test us today, My vieme z veľkého sporu, že Ty budeš skúšať aj nás, because your dealing with men is ever the same. lebo to, ako robíš s ľuďmi, je vždy rovnaké. So also we will have 3 tests. Aj my budeme mať 3 skúšky. Lord, help us that when these tests come to us, Prosíme, Pane, keď tie skúšky prídu k nám, that we won't reject, aby sme ich neodmietli, but accept ale prijali and can benefit of all these messages, a mali užitok zo všetkých tých posolstiev, which show us the change which is about to take place in the sanctuary, ktoré nám ukazujú tú zmenu, ktorá sa udeje vo svätyni, which is that you will leave the sanctuary ktoré je to, že Ty opustíš svätyňu and will come back to this world. a prídeš späť na túto zem. And we thank you for helping and blessing us. Ďakujeme Ti za to, že nám pomáhaš a žehnáš. In Jesus' name, V mene Ježiša Krista. amen. Amen.